Nie, nie, to je veľmi pekné. Vonkajšok, zlý úplne. Veľmi taká ošarpaná, by som povedala. Pretože už by ju trebalo bolo na čase opraviť. Tieto slová, ktoré sa v uliciach mesta dali počuť pomerne bežne, sa už čoskoro stanú minulosťou. Ešte v júni totiž volení zástupcovia ľudu zdvihli ruky za komplexnú rekonštrukciu obodového plášťa Družby. Tá v sebe zahŕňa zateplenie budovy, opravu strechy, výmenu okien a vnútorných osvetľovacích telies, reguláciu tepelnej sústavy či odvlhčenie múrov. Zmena však bude nielen estetická, podobne ako pri Dome kultúry, totiž aj u tohto kolosu počíta mesto z výraznou úsporou energií, a to až o 56%. A možno je potrebné aj podotknúť, že nejedná sa len obvodový plášť. Chceme pristúpiť k rekonštrukcii priestoru, ktorý je pri potravinách medzi drogériou. Ostatné priestory však na svoje skultúrnenie budú musieť počkať. Myslím si, že rekonštrukcia strechy a zateplenie je logickým krokom, po ktorom môže nasledovať ako ďalej rekonštrukcia vnútorných priestorov a technického vybavenia, ale bohužiaľ momentálne nemáme na to peniaze. Určite potom by sme mali sa zamýšľať nad tým ďalším krokom, a to je to riešenie tých interiérových vecí vnútornosti. Ja osobne podporujem ten krok, ktorý je tu plánovaný ako poslanec, a myslím si, že je to nevyhnutné v centre sídliska. Oprava obchodného domu s predajnou plochou prevyšujúcou 7000 m2, teda 3,5-krát väčšou, ako má napríklad Vabec, bude hradená z úverových zdrojov mesta. Koľko peňazí presne zhltne, sa uvidí koncom leta. Očakávame náročné verejné obstarávanie, keďže predpokladaná hodnota zákazky je 980 000 eur. Určite sa nezapoja len domáce firmy, ale aj očakávame teda veľkých hráčov v stavebníctve. Takže tie podmienky musíme nastaviť veľmi prísne, aby sme naozaj vysúťažili dôveryhodného zhotoviteľa. Optimálna varianta je tá, aby sme ešte do konca tohto roka stihli strechu a na jar začali teda s úpravou fasády a výmenou okien, ale samozrejme bude to závisieť od súťaže. A definitívna bodka sa predpokladá po koľkých mesiacoch? Myslím si, že ten taký predpoklad realizácie je 6-7 mesiacov. Estetizácia prostredia by mala podľa očakávaní vrátiť krv do žil 30-ročnej budovy, navyše, keď ešte predtým prejde komplexnou obnovou i celá cesta pred ňou. Je to centrum sídliska Západ, tak chceme, aby to centrum trošku vyzeralo aj dôstojne.